Televízia Markíza uvádza v hlavných úlohách v slovenskom znení Jozef Vajda, Lenka Košická, Cindy Tobias, Emanuel Hason v seriáli Cigánky. Ďalej v slovenskom znení Maroš Kramár, Matej Landl, Dušan Sabo, Peter Šimun. Mám vo súde niečo zlé? Lucia Gažiová, Gabriela Zuríková, Eva Landlová, Ivan Laca, Helena Geregová, Judita Bilá, Silvia Peteová, Lucia Vráblicová, Martin Kaprálik, Juraj Kemka, František Kovár a Eva Matejková. De la copa donde solo bebe Dios, que resbaló y burló a toditas las estrellas, para posarse entre nosotros dos. Porque el amor y el dolor son los dos palos de una cruz, marcada en mi mano. Porque el amor... Báilame esta cumbia gallega, báilame esta rumba gitana, báilame esta rumba allí. Teraz už chápem, prečo Juan odišiel. Čo prosím? Ale nič, nič. Koľko mám času? Neviem. To je veľmi ťažké. Mesiac, možno aj rok. Musíme vás ešte raz vyšetriť a začať s liečbou. Nie, doktor. To nie. Ak mám zomrieť, tak nechcem zomrieť v nemocnici. Počúvajte ma, senior Dominguez, to... Nebudem o tom diskutovať. Doktor. Juanovi ste urobili službu. Teraz musíte urobiť niečo pre mňa. No ale ako to, že tu nie je? Kam odišla? Neviem. Istý čas tu bývala. Prichýlili ju sestry karmelitánky. Ale potom mala videnie a zistila, že prídeš a rozhodla sa odísť. Veľa mi o tebe rozprávala. Aj o synovi. Trápilo ju, že s vami nemôže byť. Aj nás veľmi trápi, že s ňou nemôžeme byť. Lenže ona nechce dovoliť, aby ste sa k nej priblížili. Pretože vo svojich videniach videla smrť. Lásku aj smrť, všetko spolu. Ako by jedno nemohlo bez druhého existovať. Najprv som si myslel, že si to všetko iba namýšľa. Ale teraz, keď ťa tu vidím... Nechala tu listy. A potom odišla. Neviem, kde môže byť. Escudero, upokoj sa. Prestaň, Escudero. Dosť, no tak, dosť. Všetci sa na teba pozerajú. Upokoj sa. Slúbil si, že to neprezradíš. Viem, ale vy predsa nemôžete zomrieť. To je nemožné. Musíte sa poradiť s ďalšími doktormi a bojovať. Nemôžete zomrieť, senior Dominke. Som chorý, musíš sa s tým vyrovnať. Počuješ, musíš byť statočný. Áno, patron. Plakať môžeš, až zomriem. Ale teraz potrebujem tvoju pomoc. Áno. Počúvaj ma dobre. Potrebujem od teba láskavosť. Urobím všetko, čo chcete, patrón. Čo len chcete. Potrebujem nájsť Juana. Myslíte vášho brata Juana? Áno, môjho brata Juana. Prosím vás, patron, urobím pre vás všetko, ale keď ja som mu slúbil, že... Čože? To mi nerobte. Tak ty vieš, kde je? Vrav. Keď ja som mu slúbil, že to nikomu nepoviem. Escudero, si môj jediný priateľ. Musíš to pre mňa urobiť. Musíš mi pomôcť, kým nie je neskoro. Povedz mi, kde je Juan? Váš brat žije. Sa v obyčajnom stane nedaleko Puente Vieja, asi 2 míle od Puerto Santa. Ale nesmel som to povedať. Prepáčte mi. Patrón, prepáčte. A Chimena?
Nie. Chimena tam s ním nie je. Aj keď si to myslí celé mesto. Teraz tomu rozumiem. Ďakujem za všetko. Ďakujem. Salome sa nevráti. Odišla z kláštora predtým, ako tam dorazil Sebastian. Stále si myslí, že jej osud sa nezmenil. Úbohý Sebastian. Musí byť z toho zúfalý. Áno. Ale bolo by zlé, keby upadol do beznádeje. Cítim, že Salome sa raz vráti. Určite. A mama... Celý život nám hovoríš, že nesmieme strácať nádej. A čo ty? Moje želania sa splnili vďaka tebe a tvojej sestre. Ty dobre vieš, na čo narážam, mama. Stále myslíš na Juana. Sú muži, ktorých máš rada. Napríklad Rafael, Puba. Ale Juan je niečo viac. Juan je muž, s ktorým by som chcela stráviť zvyšok života. A pritom som s ním smela prežiť iba deň. Jediný deň. Vieš predsa, že odišiel s tou ženou, mama. Mala by si na ňo zabudnúť a ísť ďalej. A nájsť si niekoho, kto ti bude vyhovovať. Keby to bolo tak prosté. Myslíš, že stačí vyčkať a milovaný muž príde. Ale to je ilúzia. Pretože láska, tá je tu. Hm? A keď ju raz pocítiš, už neodíde. Nemôžeš s tým nič robiť. Je v tebe. A nikto to nemôže zmeniť. Radím ti, aby si vyhľadala Juana Jovanka. Rafael. Môžeš nás nechať o samote? Isté. Ďakujem. Ďakujem. Jovanka. Miluješ Juana a Juan ľúbi teba. Mala by si ho vyhľadať. Juan ma nemiluje. Odišiel predsa s tou ženou. A to znamená, že o mňa už nestojí. Juan si vzťah s Chimenou vymyslel. Urobil to preto, aby mohol byť jeho chorý brat aspoň chvíľu šťastný. A myslel si, že šťastný budem iba s tebou. O čom to hovoríš? No tak, neboj sa, som v poriadku. Ale predstav si, že Juan si myslel, že mám leukémiu. Preto odtiaľ to odišiel. Keď som bol v hlavnom meste, nechal som sa vyšetriť v nemocnici a lekárom sa podarilo zameniť moje výsledky. A tie potom omylom dostal môj lekár z Malaryba. Povedal to môjmu bratovi a to spôsobilo všetky tie zmetky. Takže si zdravý? A prosím ťa, neklam ma. Som v absolútnom poriadku, Jovanka. Bol som na ďalších testoch a tieto potvrdili. Jediný problém je teraz v tom, že môj brat si myslí, že čoskoro zomriem. Ale prečo mi Juan nič nepovedal? Zrejme si o nás myslí, že sme ako malé deti a že môže rozhodovať o našich životoch. Nie. Len sa rozhodol, že sa kvôli bratovi obetuje. Tvoja matka robila to isté. Pred mnohými rokmi rozhodla za nás. Ja som sa snažila rozhodovať za svoju dcéru a zmeniť jej osud. A vieš, ako to dopadlo? Tvoj brat rozhoduje za mňa a pritom vraví, že do života dcér nemám zasahovať. Ale on na to právo má.
On rozhoduje za teba a za mňa. Nie, nie, nie. Tak to nie je, Jovanka. Poznáš predsa Juana. Vieš, že je veľmi zásadový a poznáš jeho filozofiu. Má obrovské a dobré srdce. Myslel si, že ak svoje posledné dni strávim s tebou, budem šťastný. Ale ľúbi ťa, Jovanka. Prestaň, Rafael. Videla som, ako sa poskával s Chimenou. A čo, ak ti dokážem, že hovorím pravdu? Vážne nechápem, na čo je to dobré, Rafael. Na to, aby si otvorila oči. Dobrý večer, Jovanka. Čo tu robíš, Chimena? Prišla som ti povedať, že s Juanom nič nemám. Už veríš? Vravel som ti. Bola som s Juanom, keď sa dozvedel zamenené výsledky Rafaelových testov. Juan bol z toho zničený. Nevedel, ako sa má zachovať. Bol presvedčený, že nemá právo byť s tebou šťastný, keď jeho brat zomiera. Určite ho stálo veľa síl priniesť v živote takú veľkú obeť. Videla som vás, ako sa v mojom dome boskávate. V tej chvíli som to urobila, lebo som mu chcela pomôcť. Boskávala som ho, aby sa od teba dokázal odtrhnúť. Aby dokázal vyriešiť svoj vnútorný konflikt medzi láskou k tebe a k svojmu bratovi. Bosk, ktorý si videla, a to, čo sa stalo u ňoho v dome, to nebol jeho nápad. To som chcela ja. Ja som ho donútila. Vtedy sa na mňa veľmi nahneval. Ale nakoniec súhlasil, lebo si myslel, že vďaka mne na teba zabudne. Nebudem ťa klamať. Veľmi som sa pokúšala získať si jeho srdce, ale nikdy sa mi to nepodarilo. Juan miluje iba teba. Si jediná žena jeho života. Prosím ťa, uver mi. Ak za ním nepôjdeš, tak zostane nešťastný, Jovanka. Len s tebou dokáže nájsť šťastie a pokoj. Som ti vďačný za všetko, čo si urobil pre našich ľudí, Sebastian. Nemáš mi za čo ďakovať. To ja by som mal byť vďačný za to, že ste ma medzi seba pustili. Prepáč, že sa pýtam, ale prečo chceš svetu Saru spustiť do mora? Naša svetica je z mora. Preto je našou povinnosťou ju sem z času na čas priviesť. Je to rituál, ktorým sa všetci očisťujeme. Naši ľudia chcú zmeniť svoj osud. A teraz, keď sa moja vnučka vydáva, je na to vhodná príležitosť. Mám jednu prosbu. Keď už hovoríš o zmene osudu a o lepšom živote svojich ľudí, chcem ťa poprosiť, aby si sa pomodlil aj za Salome. Aby aj ona dokázala zmeniť svoj osud a nájsť v živote šťastie. Čo keby si to urobil ty, Sebastian? Aj ty si cigán, máš rovnaký hlas ako ja. Bude ťa počuť.
Ivan? Nechápem, ako sa ku mne môžeš takto správať. Myslíš, že som hlúpaňa, ktorá sa nedokáže sama rozhodovať? Jovanka, prosím ťa, upokoj sa. To sa ľahko povie. Mám byť pokojná. A pritom si už 3 mesiace lámem hlavu. Čo som ti urobila? A kde som spravila chybu? Nikto mi nevysvetlil, čo sa stalo. Ako si ma mohol tak zradiť po všetkom, čo sme prežili? Kto ti povedal, kde som? To je jediné, čo ťa teraz zaujíma. Bola som s Chimenou. Povedala mi o všetkom, aj o tom, ako si sa snažil vyvolať dojem, že spolu niečo máte, aby si mi ublížil. Nechcel som ti tým ublížiť, Jovanka. Iba som nechcela, aby... Rafael je absolútne zdravý. Čo to vravíš? Počul si. Tvoj brat nemá leukémiu, je zdravý, došlo k omylu. Môj osud a osud kmeňa je v tvojich rukách. Tak ako sa voda a soľ spájajú v mori, nech sa spoja naše myšlienky. Prosím, očisti ma. Aj všetkých, ktorých ľúbim. Prosím ťa, buď k nám milostivá. Osud našich ľudí je v tvojich rukách. Prosím ťa, aby si myslela na Salome. Dúfam, že ma počuješ. Snáď to pomôže, Vania. Určite to pomôže, chlapče. Som si tým istý. No prosím. Svätá Sara ma vypočula a ja sa konečne môžem pomstiť. Svätá Sara, pani mora a nebies, očisti ma, osloboď ma. Naprav čiaru osudu, ktorú mám na svojej dlani. Osloboď ma od kliatby, ktorá ma ničí. Osloboď ma od mojich snov a videní. Nechcem vidieť budúcnosť. Nechcem vedieť, čo čaká mojich milovaných. Chcem byť ako každá iná žena. Celkom obyčajná. Slobodná. Čo sa nebojí zajtrajška. Svätá Sara. Ochráň ich. Ochráň ich pred diablom. Bože. Rafael je zdravý. Ďakujem, pane. Ďakujem. Áno, Juan. Vďaka Božiemu milosrdenstvu sa prišlo na to, že to všetko bol iba omyl. A vďaka veľkorysosti tvojho brata stojím tu. Ty si ma sem nezavolal. Neurobil si nič, čo by som si mohla vážiť. A tvoje sebaobetovanie nemám dôvod obdivovať. Si zbabelec. Jovanka, ja... Keby si ma vypočula, tak... Nie. Nie, Juan. Nechcem počúvať, že ťa nezaujíma moje utrpenie, moje poníženie, moje city, moja bolesť. Rozhodol si sa, že ma obetuješ. Len aby si sa tým vyhol najťažšiemu rozhodnutiu. To nie je pravda, Jovanka. Myslel som na teba neustále. Trpel som pri myšlienke na to, čo robíš každý deň. Nebolo to ľahké. Myslíš, že ma to poteší? Povedz, čo z toho mám? Aká škoda, že tu nie je aj Juan. Rozhodol som sa, že zabijem všetkých, čo mi zničili život. Ty jediný nesieš zodpovednosť za svoj zbabraný život, Drago. Hovor si, čo chceš, Vania. Ale ponáhľaj sa, lebo to budú tvoje posledné slová. Sebastián! Sebastián! Sebastián!
Jovanka. Nedotýkaj sa ma. No dobre, urobil som chybu. Bol som zbabelec, ale pochop ma, Jovanka. Predstava, že môj brat zomiera a v posledných dňoch života ma znenávidí. Viem, čo k tebe cítim. Musel som sa rozhodnúť. A rozhodol si sa obetovať mňa. Trpela som len preto, lebo si sa nedokázal zachovať ako muž. Bez teba nebudem nikdy šťastný. Zostanem odsúdený na život v samote. Len sa pozri. Pozri sa, ako žijem. S nikým som sa v živote necítil tak šťastne a spokojne ako s tebou a ty to vieš. Ľúbim ťa, Jovanka. Ja viem, že by som to teraz nemal hovoriť, ale je to tak. Je to moja jediná pravda. Tak čo, cigáni? Ahoj, Mirko. Pekné, že si prišiel. Musím vám pomôcť. Viem, že ľudí tu máte dosť, ale nevadí. Keby ste niečo potrebovali, sú tu dve voľné ruky. A kde máš ženu? Kde si ju nechal? Sandro? Mm. Ako to, ona nie je s vami? Povedala, že sa tu stretneme. Musel som si ešte niečo vybaviť, ale mala tu byť? Čo je, nechápem, čo vás tak pobavilo. Máš za sebou nejakého aniela, Mirko. Pozri sa. Sandra, prečo si sa takto obliekla? Nepáčim sa ti? Áno. Si v tom nádherná, prekrásna. Prekrásna. To som rada. Tak si na to zvykni, lebo odteraz budem chodiť v takýchto šatách. Vajda. Chcem ťa poprosiť, aby si nás požehnal. Môjho manžela Mirka a mňa tiež. A aby si ma prijal medzi vás. Odteraz chcem žiť s vami. Sandra, čo to hovoríš? Viem, že je pre teba ťažké žiť životom gadžov. Tak skúsim žiť ako cigánka. Dobre, si si to rozmyslela? Chcem to z celého srdca. Sandra, to je... Navyše, Vajda mi povedal, že potrebuje učiteľku, lebo v tábore nemá kto učiť. Je to tak, Vajda? To je tá najkrajšia novinka. Srdečne ťa medzi nami vítam. Som rád, že ťa vidím spokojné. No jasné. Na tá oslava, čo si zorganizoval, takú si toto mesto ešte nepamätá, vážne. Chcel som, aby tu boli všetci. Je to predsa najväčšia svadba v Malaribe. No, to je pravda. A teší ma, že si taký šťastný. Odkedy si sa dozvedel, že nie si chorý, si celkom iný.
Si plný energie a tešíš sa zo života. To je pravda, Sebastian. A toto mesto je pre mňa odrazu malé. Ako to malé? Nechápem ťa. Nemyslíš, že by bolo na čase pozrieť sa niekam do sveta? Chcem cestovať, Sebastian, poznávať svet. Užívať si a zistiť, ako to vyzerá v iných krajinách. Ale... Nebuď taký zaskočený. Pozrieme sa do sveta, ale onedlho sa vrátime, však party. Nemôžeme stále trčať len doma. Prosím vás o pozornosť. Pozri sa tam. Ďakujem vám, že ste dnes prišli a odprevadíte moje céry v tento slávnostný deň. Pred pár rokmi som stála na tomto mieste v inej nálade. Vyslovila som strašnú kliatbu na adresu otca mojej céry. Do Malariba som prišla ako zatrpknutá žena. Jediné, čo som vám mohla ponúknuť, boli peniaze. Ale zmenila som sa. A s tým sa zmenilo moje srdce. Dnes vám môžem dať oveľa viac. Svoj súcit, svoje pochopenie. Pretože chcem prejaviť, ako veľmi si toto mesto vážim za to, ako sa postavilo k nám, cigánom. Ďakujem vám všetkým a ďakujem tebe, Rafael Dominguez, za to, že si dobrý a šľachetný človek. A teraz pôjdeme všetci do cigánskeho tábora a oslávime svadbu mojich dcér. Poďme! Niečo ti poviem. Mal si vidieť svoju mamu, keď som ju uniesol. Jej oči žiarili ako slnko a bolo v nich šťastie a láska. Vždy, keď som sa na ňu pozrel, videl som to svetlo. Tvoja mama je najkrajšia zo všetkých. A je to jediná láska môjho života. Sebastian. Fardy, synček.
poď ku mne, môj najdrahší. Synček môj. Môj osud sa zmenil. Znamenie zmizlo. Môj osud sa zmenil, vidíš moju dlaň? Svätá Sara vypočula moje modlitby. Prečo si bola tak dlho preč? Prečo, drahá? Už nikdy neodídem. Sľubujem ti. A kto ti hovoril, aby si sem prišla v talianských lodičkách? Rafael. Rafael. Bratček, prišiel si. Tak ako? Ako sa máš? Neboj sa, bratček, cítim sa výborne, ale ty buď rád, že ťa nezabijem za to, že si bez slova odišiel. Mám ťa rád. A ja teba, Rafael. Tak poď. Máš tu ešte nevybavené veci. Niekto na teba čaká. Prosím, ticho! Utíšte sa! Obrad sa o chvíľu začne! Nech výjdu nevesty! Tri Márie sú spolu. Moje dcery. Áno, mama. Rovnako ako sa mesiac nikdy nepriblíži k slnku, nech sa k našim novomanželom nikdy nepriblíži bolesť ani chudoba. Tak ako sa soľ, chlieb a víno spojili na tomto stole, nech vás navždy spája láska Božia. Spojili ste svoju krv. Sebastian, Salome, boli by sme veľmi šťastní, keby ste aj vy uzavreli manželstvo podľa našich tradícií. No poď. Daj. Thank you.
je pre teba. Sľubujem lásku a vernosť môjmu manželovi až na veky. Lásku a vernosť mojej žene až na veky. Lásku a vernosť môjmu manželovi až na veky. Všetku lásku a vernosť tebe, žena moja, až na veky. Lásku a vernosť môjmu manželovi až na veky. Lásku a vernosť mojej žene až na veky. Týmito tromi šťastnými pármi sa na veky spojila aj naša kultúra s vašou. Už nikdy žiadne predsudky a opovrhnutie. Nech vás Boh ochraňuje. A teraz sa naši mladí môžu poboskať. Do mňa chceš? Musím s tebou hovoriť. Hovor. Prekonali sme spolu všetky prekážky, ale jedna pred nami ešte stojí. Nikdy mi nedokážeš odpustiť? Buď sa naďalej budeme navzájom obviňovať z chýb, ktorých sme sa dopustili. Alebo už zabudneme na minulosť a splníme si túžbu, ktorá nás oboch roky spaľuje. Ľúbim ťa, Jovanka. A už nám nič nezabráni, aby sme boli spolu.
Rafael, je vám dobre? Som veľmi šťastný. Nechcela by si sa pozrieť do Paríža? Sú to 3 roky, čo mi lekári povedali, že onedlho zomriem. Nikto tomu nerozumie. Niektorí hovoria, že je to zázrak. Ale ja si myslím, že je to jednoducho láska a nič iné. Žijem a kráčam ďalej a snažím sa žiť tak, ako mi to bolo súdené, ako cigán. V slovenskom znení ďalej účinkovali Daniel Dangl, Daniela Kufelová, Miroslav Trnavský, Boris Alkalagi, Zuzana Porubiaková, Lucia Hurajová, Peter Šimun, Ján Koleník, Marián Miezga, Monika Radvániová a ďalší. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo štúdio Artefakt. Zvukový majster Martin Némety, produkcia Beatrix Müllerová, asistentka režie Marta Grešová, preklad a dialógy Mirka Brezovská, dramaturgia Daniel Uherek, réžia slovenského znenia Zoro Laurinc. Bailame esta rumba gitana, bailame esta rumba pa' ti.